Zdravíčko, dámy a páni. Vítam vás všetkých späť opäť na mojom kanáli. No a vítam vás u ďalšom pokračovaní tejto hry Resident Evil 2 Remake. Dnes nás, dámy a páni, čaká zahájenie vlastne toho second runu za Claire Redfieldovú. V minulom dieli pred týždňom sme úspešne dokončili ten prvý priebeh hrov za Leona Scotta Kennedyho, kde sme síce mali šťastný koniec, ale ten pravý koniec celej tejto hry bude mať práve tento second run, pretože ešte za tou poslednou cut scénou sa niečo skrýva za záverečnými titulkami v tomto second rane. Takže máme sa rozhodne na čo tešiť, pretože pravý koniec sa dozvieme len v tomto second rane. Takže ja si myslím, že ja dúfam, že ste naozaj pripravení, nažhavení a že ste sa už tohto second runu nevedeli dočkať. Ja som sa už naozaj nevedel dočkať a už som odpočítaval, že kedy už konečne pôjdem natáčať tento diel. No a veľmi som zvedavý, čo na to poviete. V podstate ten second run je o takú štvrtinku kratší oproti klasickému priebehu hry. A samozrejme tým pádom bude o niečo rýchlejšie dokončený, takže tým pádom by nám to mohlo vyjsť na také 2-3 dieliky, tak uvidíme, ako budeme rýchli. Takže tradične nás čakajú tradične 2 hodinky, na to budeme mať, aby sme čo najviac odohrali, takže veríme, že z toho stihneme čo najviac v tomto dieli a veríme, že sa pohneme čo najďalej. Takže dámy a páni, to je asi všetko na úvod, čo som chcel povedať, no a ja si myslím, že bez zbytočných kecov a zdržovaní sa na to môžeme rovno vrhnúť. Poďme hrať. Resident Evil 2. Tak, a sme opäť po týždni v hlavnom menu, no a stadial to si myslím, že asi bez zdržovania môžeme ísť rovno na príbeh. No a poďme na to. Čaká nás New Game Second Run, ale ešte predtým sa poďme raz v rýchlosti pozrieť na výsledok nášho priebehu hrov za Leona Scotta Kennedyho v prvom priebehu. Takže dali sme to za 5 hodín, 12 minút a 59 sekúnd so 14 saveami a dostali sme známku B, takže tesne nás to minulo pod to Ačko, ale nevadí. Nevadí, ja som aj tak spokojný, Bčko je myslím si, že super známka, je to po americký dvojka, takže super. No a second run som za Leona dal za 6 hodín 44 minút a 33 sekúnd, 66 saveov a Cčko som dostal. Tak dúfam, že s Claire to už bude o niečo rýchlejšie a že dáme o niečo lepšie hodnotenie a o čo najmenej saveov, takže veríme, že to bude lepšie. OK. Takže New Game, Second Run, teda druhý priebeh hrov. No a takisto ako aj u prvého priebehu, aj tu si môžete sami vybrať postavu, za ktorú chcete hrať ten druhý priebeh. Takže Leon Scott Kennedy alebo Claire Redfieldová. No a my pochopiteľne si dáme aj druhú postavu, takže teraz odohráme priebeh za Claire Redfieldovú. Tak poďme na to. No a podobne ako v tom prvom priebehu, aby to zostalo zachované, tak si dáme ten štandardný priechod, to znamená, že tú štandardnú, takú strednú náročnosť, kde bude všetko také vyvážené, aby to nebolo ani ťažké, ani ľahké. Hardcore to u mňa nehrozí, asistované to je moc ľahké, takže dáme si to štandardné. Tak, dámy a páni, želám vám príjemnú zábavu ešte raz v tejto hre. Vám želám, aby ste prežili túto najväčšiu nočnú moru vašich životov. A ide sa do boja. Poďme na to, boys. Poďme na to. Takže loading a ide sa do hry. Poďme na to. Yeah, I'm almost there. You know me, I'll be fine. I'll be back as soon as I find Chris. Why does everyone think I'm gonna get in trouble? What the? Don't shoot! Get down! Come on! What the hell is going on? I don't know. Hopefully they'll have some answers at the police station. Wait, you're a cop? Yeah, Leon Kennedy. You are? Claire. Claire Redfield.
Tak, dámy a páni, verte či nie, ale my máme už za sebou zhruba 15% hry a to sme ešte nič nerobili, takže 15% hry hneď prvej cutscene, tak to je parádička, musím povedať, tak to bol brutál rýchly prechod. Takže videli sme tam v podstate ten istý úvod, čo sme videli aj za Leona, len tá benzínová pumpa bola rýchlo prejdená, potom tá pasáž, kde do nás nabúral ten kamionista, takisto bola brutálne rýchlo prejdená, takisto ako sme utekali z mesta, tak rýchlo prejdené a 15% hry je ono za nami a my sme ešte ani kroky neurobili, takže mega husté. Takže poďme sa pozrieť na mapu, takže mapa, áno, to vieme, ako sa používa mapa, pre boha, ako keby som bol sprostý totálne. Takže toto je ten vchod, skadiaľ išiel Leon, no a my ideme trošku inakšou cestou, takže my sa nachádzame trošku niekde inde, pretože ten hlavný vchod je priamo tam, čo vidíte to rozsvietené. Máme 3 náboje do pištole, čo je mega husté, musím povedať, v tejto situácii, v zombie apokalypse. Takže fakt super. Máme tu nejaké mŕtvolky, ktoré to už zdá sa majú za sebou, tak čo sa dá robiť? Tadiaľ to prechádza Leon, tadiaľ to išiel Leon do stanice, takže on to už asi prešiel. Pretože, dámy a páni, o malú chvíľku tu príde helikopotvora a to už bude 20% hry za nami. Ty kokos, to je aké rýchle táto hra, musím povedať. Takže ten druhý priechod, ako som spomínal, je naozaj o mnoho rýchlejší. Jasne, klešte potrebujeme, prečo nie. Vidíte? Helikopotvora. A už máme 20% hry za sebou. Aké jednoduché. Oh, máme tu červenú herbu, super. Takže prvý item, ktorý sme vylútili v tomto druhom priebehu. Ešte by tu niečo malo byť. Tam budú tie klešte pri tých dverách, to si pamätám. Á, bobblehead. Tak síce jeden náboj je škoda, ale už keď ho vidím, tak ho už musím. A ďalšia kvetina, to by mala byť modrá. Jop, tak to rovno skombinujeme. Jasne, super, 2 náboje do pištolky. Tento kapesný revolver je brutálne hrozný v tejto hre, v tomto prejdení základ, pretože jedno nabitie trvá aj 10 sekúnd, kým nabije všetkých 6 nábojov naraz, takže to bude horor s touto zbraňou, ale pokiaľ si ju vylepšíte tými upgrademi, tak už to bude o niečo lepšie, dúfam. No a pozrite sa, kde sme? Už havarovala tá helikopotvora, no a tu sú tie dvere, kde sa druhýkrát stretli, takže aké rýchle, ty kokos, už skoro aj štvrtinu hry máme za sebou. Takže mega paráda, musím povedať. Tu sú tie klešte, super. A teraz tá istá cutscéna, ktorú sme videli aj v Leonovom príbehu. Leon! Claire! Hold on, I'll be right there. Okay. Claire, it's so nice to see you. How are you doing? That helicopter just came out of nowhere. I'm in one piece. I'm guessing you don't have a key in one of those fancy pockets? Unfortunately, no. But how are you doing? You know, just surviving. That's good. Any luck with your brother? No, not yet. Claire, don't lose hope. I'm sure we're gonna find him. Damn it. You know what that means? Yeah. Dinner time.
Claire, I think you should go. Don't worry about me, Leon. You take care of yourself. Claire, you need to go. Now. Okay. Let's get through this. Both of us. OK, takže to bolo rýchle. Už máme štvrtinu hry za sebou, boys. Takže tu som to všetko vylúčil. OK, radná vstávačka. No poď. To je kokot, to je kokot. Dobre som ho ojebal. No poď, takže máme kleštíky, čo je paráda, takže teraz musíme ísť sem. Jop. Super. Rýchlo zavri tie dvere. Yes, náboje, super. Takže. A teraz, aha, to sú do inej zbrane, no ešte lepšie. Čo máme toto? Á, to sú kľúče od tých dverí, super. Takže paráda, máme tu úložný box. Super. No, aspoň toto má rýchlejšie prebíjanie, čo je super. A tu ešte máme granát, ty vole. Ty kokos, ešte sme na začiatku, už máme skoro plný inventár, no. Super. Jasne, jasne, takže tu máme tie isté tri modely zbraní, čo mali aj tie iné čo mali tie postavy z jednotky. Resident Evil 1, Chris Redfield, Jim Valentine a Albert Wesker. Zatiaľ granát nepotrebujem. Zelenú herbu určite 100% nájdem, čo skoro dúfam. Ja v podstate ani ten kapesný revolver nepotrebujem, lebo ten potrebuje vlastne tie náboje, ktoré má vlastne Leon, tie červenej krabičke. Takže tie si vystrielam, aby som nemal nič a ja si to vlastne aj okamžite odložím, ten revolver. A v zápäti aj ten granát. Zatiaľ si nechám túto obyčajnú zbraň. Náboje dám sem, toto dám sem. Príbehové itemy dám takto, aby som si lepšie pamätal. OK. Takže, koľko máme? 6 plus 9 je 15 nábojov. Dúfam, že tu nebudem teraz nejaký zmrt. OK. Takže, teraz sa musíme vrátiť. Dobrý večer. Čo máme? Večernú zasadačku. OK. Tak som si radšej ten granát mal zobrať. Som pokot. Dobrý večer. Nič sa nedeje, to je len večerná zasadačka určite. Ale ja už mizím, už v živote o mne počuť nebudete. Takže odomykaj tie dvere konečne. Nice. Yes, máme tu toto, barikádu, nice, super. Jasne, jasne, takže môžeme vymazať predmety, ktoré už nepotrebujeme. Takže to môžeme rovno diskartnúť. Tu sú náboje. Nice, super. Dobre, ja sa idem najskôr mrknúť sem. Že tu nám to krásne horí, tá helikopotvora. Aha. No jasne, velice vtipné. Ty vole, to koľko ich tu je pre boha. OK. Zbraň mám pripravenú, keby niečo. Zase pán Wong. Tak to už je neskutočné. Ten tu má milióny pracovných pozíc, doslova. Dobre. Výborne, super. Dobre, tam by nemalo, tam nemôže ísť, tam horí. Je zelená herba, super. Takže máme prvé silné liečivo. Nice. Aj s obranou po... Ty vole! Počka, tu bude tuž... Počka, nie tu. Jasne, pičo uholník tu potrebujeme, prečo nie? Ďalšia barikáda, super, už máme dve. Tu sa nedostanete, dámy a páni, tu sa nedostanete za Claire, lebo vy túto páku, čo mal Leon, mať nebudete. Sice sa vy dostanete tam do toho priestoru za dverami, ale inou cestou. A tu sme rovno pri tej knihe, ty kokos. Tak, toto je neskutočné. To máme taký rýchly prístup ku našej zbrani. Nice. Tak to ide pekne rýchlo, boys. Máme tu ruku, len ešte nemáme tú knihu zasranú. Ruku môžem dať, aby mi to zbytočne nebralo miesto, takže zatiaľ to dáme takto. K
knihu zatiaľ nemám, takže to musím teraz takto zvládnuť. Kde sú tí zmrdi? Ohniví. Takže tu sa neviem dostať, tým pádom tu sme pre zatiaľ skončili. No jasne, velice vtipné. Čakali za rohom na prekvapenie. Dobre. Nice. Tak zatiaľ ani jedna minúta strela vedla, čo je super. Čo je zatiaľ dobre. Takže tu to máme zatiaľ všetko. Vy vlastne budete lútiť presne tie isté veci, čo ste lútili za Leona na tých istých miestach, takže budete to mať o trošku už hľadom na to, že viete, že kde sa čo nachádza, tak už samozrejme to budete vedieť. Ale tu už je tento strážnik polo mŕtvy. Dúfam, že nás nenapadne. Keď dovolíš, asi aspoň zoberiem toto od teba. Tu je zvyšok jeho telíčka. Prvý nožík, super. Takže ten už to má bohužiaľ za sebou. Vlastne počkaj, tu budú potrebné barikády, že jo. Tu sú až 4 okna, kurník, mám 2 barikády, no. Toto je cesta do podzemnej garáže, ty kokos, to tak rýchlo, čo ti šíbe. Len samozrejme dvere sú zamknuté z druhej strany, takže musíme sa najskôr do tých garáží dostať z hlavného vchodu a až potom si odomkneme z druhej strany. Pochopiteľne, aké logické, ty kokos. Ale zatiaľ tie dve barikády nebudem dávať tu, do tejto chodby, lebo tu to není až také potrebné ešte. Á, náboje. Náboje do granátometu, boys. Takže nová zbraň, ktorá nás čaká. Za Claire, čo sme nemali za Leona. Tu si rozsvietime, nech nemusíme baterku míňať zbytočne. A už nemá miesto, super. To je klas. Keď máte len tých 8, tak to je brutálne hrozné. Bielý Gunpowder, to si nie som istý, že čo vyrába, lebo Bielý vyrábal u Leona tie klasické náboje, ale u Claire by mal vyrábať asi tie do tohto revolveru. Oh, Fuse tu máme, super, to aj viem kam pôjde. Náboje do samopalu, super, ty kokos, toľko veci, ale nemám miesto v inventári, to je v prdeli. Takže zatiaľ granátomet nemám, toto nepotrebujem. A ostatné ja všetko potrebujem, čo je v prdeli. Toto môžem odložiť zatiaľ, tú modrú herbu. A ešte si zoberiem aj tie ostatné veci. A ten fuse. Ty kokos, tak toto je neskutočné. Toto je neskutočné. Ešte sme len sotva začali a už máme toľko vecí v inventári, no. A toto potrebujeme čoskoro. Aj presne viem kde. Teda dúfam, že viem kde. Nemôžem niečo odložiť. Tak zatiaľ ten Gunpowder odložím. A ostatné v podstate zatiaľ potrebujem, takže čo je v predeli. Jedno miesto v inventári, čo je fakt super. Musím povedať. Nábojov máme dosť, 21, ešte pohoda. Nazdarek. Sorry, ja len prebehnem. Počka, tu bude to okno. No jas. Ale no tak, do vás učil, že sa nesmie skákať cez okno. Super, výborne. Takže jednu barikádu už mám. Zase pán Wong. Zase pán Wong. Sice teraz je to normálny civilista, ale v tomto meste má dosť veľké zoskupenie, teda musím povedať. Ďalšie kleštíky, nice. No poď. Nice. Počkať, tu bude ďalšie okno. Jo, to si pamätám. Takže rýchlo barikáda. Nice. Tento má ďalšie náboje, super. Flash granát. Ty kokos, ako keby som nevedel, ako sa používa fleško, no. Je zelená herba. Tak mohol som si nechať tú modrú kvetinku. Zase ide cez stôl, prečo nie? Gunpowder klasický, áno. Toto zatiaľ nemôžem otvárať tie dvere, lebo to je pasca. Good.
Ty kokos, len dve rany stačia, aby padli na zem, no, paráda. Tu je valve, super, nemá miesto. Ó, oh, super, takže bielý gunpowder. A ten vyrába tieto kyselinové návoje do kyselinové návoje do granátometu. OK, ten zatiaľ nemám. A ďalšia barikáda, kúrnik. Tak toto bude fakt na dlho, teda. Chvála Bohu, že tu máme aspoň safe miestnosť na blízku. No, už... To bolo tesné. Tu zatiaľ, chvála Bohu, nikto nejde týmito oknami, takže môžeme byť radi. Takže... Moment. Takže toto zatiaľ nepotrebujem. A vlastne počkaj, toto si môžem skombinovať, kde mám ten tú modrú herbu. Super, ale zatiaľ ju odložím. Vlastne príbehové itemy si dávam takto ku sebe. OK, takže ešte jedny klešte budem potrebovať, ale už som zabudol, že kde, ale určite zistíme, nebojte. Času máme zatiaľ habadej, takže pohoda. Ten sa tu bude pláziť už asi celý život. Počka, tu bude ten first aid na tomto dámsko-mužskom záchode, podotýkam. Takže teraz aspoň správna osoba na správnom pohlaví záchoda, čo je super. Jo. First aid spray, super, takže istota je istota. A nemôžeme, a zrkadielku sa bohužiaľ vidieť nemôžeme, čo je škoda. Takže do mužských záchodov sa nedostaneme, to je jasné. Tu bude tá výsluchová miestnosť. Dúfam, že ma tu nikto negrepne. Si môžeme tiež rozsvietiť, čo je super. Tento má náboje, nice. Tu bude potom v tom treťom vyvolanom filme, tu bude to prekvapenie nejaké, ale neviete ho odhaliť skôr, než kým tie fotografie neuvidíte, takže čo je škoda. Takže tu zdá sa asi nič není, ak sa správne dívam. Jo, OK, takže tu sme to už v podstate aj vylútili, super. Že výsluchová miestnosť je hotová. Tam je ten valve, to viem. Tu by mala byť, tuším, ďalšia barikáda. Jop. A ďalšie náboje, super. Ďalšia barikáda, paráda. To sa bude hodiť. Tu je to zablokované z druhej strany. Nazdárek! Ako sa chceš ku mne dostať, ty kokot jeden? Áno, tu potrebujem ten fuse, super. Takže jeden item už konečne bude preč. Nice. Zase pán Wong, no to už je neskutočné. Headshot, nice. Tak tento už nevstane, super. Takže tu je ten hlavný vchod, skadiaľ prišiel Leon. My sa už... Už aj Starlin Marvin je v predeli, no. Tak to dosť rýchlo teda, musím povedať. Tu si robia predel, že dva first aid spraye sú na dve priečky. Do piči, tak to je neskutočné. Ach jaj, Starlin Marvin už to má za sebou. Dosť rýchlo, takže už tým pádom Leon sa dostal aj do podzemia. Je mi to ľúto, Marvin, ale bohužiaľ nechcem ťa nechať trápiť až do konca života. Takže, ďalšie náboje. Yes. Väčšie miesto v inventári. Super, dve miestečka, paráda. Mám v zápäti ďalšie náboje. Máme tu počítač, ale zatiaľ nejdem. Zatiaľ trošku predbehneme dobu. Tu potrebujem ďalší pičouholník, prečo nie? Počka, tu má niečo. Aha, on má druhú verziu tejto, pretože on vlastne... Jasne, tri medailoníky. Takže v podstate za Claire máte ten istý skoro priebeh, čo za Leona, až na pár pozmenených cutscén, pochopiteľne. Takže Starlin Marvin už to má bohužiaľ. Počkaj. Aha, okej. Nazdar.
kokos, neviem zamieriť, pres. Ty vole! To si robíš predelu, som v červených, okej. Okay. Uf, dobre. Dobre, už som myslel, že ma zase grepne. Ty kokos, po jednom náboji to dáva, kúrnik. Jasne, zdravie viem, čo znamená v tejto hre. Veľmi velice dôležitá súčasť. Počkať, kódy už asi teraz nebudú tie isté. Nope. Takže potrebujeme pomocníka teraz. Takže poďme na to, teraz potrebujem hen toho. Potrebujem toho leva. Aha, takže ja to mám poroztrhané, no super, ako moc díky. Počkaj, skúsim si tipnúť toto, král, vetva, tak, nope. Král, oheň, tak, yes, nice. Takže všetko, čo súvisí s levom, teda oheň a tak ďalej, takže super. Takže to by sme mali. Takže jeden medailónik už máme, ten ho už môžem rovno aj zasunúť. Jedna zmena oproti Leonovu príbehu, že tu v tejto hlavnej hale nemáte ukladací box, takže najbližší máte tam, skadiaľ sme sa dostali do stanice, takže čo je v predeli. Super, výborne. Takže idem vsunúť a tu potrebujeme ďalší pičouholník, prečo nie. A tá zase vstala, prečo nie? Kokos, tie ženy sa strašne vrtia v tejto hre. Ale po jednom náboji to dáva, ty vole. To je brutálne pomalá. Dobre. Ja som prečo išiel sem, keď viem, že tu není úložný box. Ja som kokot. Ale chcel som ísť dať ten medailónik, že jo? Jop. Takže medailónik prvý, super. Takže leva máme, super. OK. Teraz vlastne môžem ísť do tejto miestnosti z druhej strany. A tu bude ten trezor, to znamená, že si musím opäť... Že si opäť budem musieť vyhľadať na YouTube. Počkaj, ja som to video zmazával, nie som si teraz istý. Ale mne sa vidí, že asi áno, takže chvíľku to potrvá. Tu boli tí dvaja frajeri za týmito dverami, tu už. OK, takže pozastavíme si, boys. Aha, ja tu nemám mobil, kúrnik, tak chvíľku strpenia, boys, a za pár sekúnd som späť. Takže som späť, dámy a páni, takže už som to našiel, takže je to 6 doprava, 2, 11, OK. Sú to tie isté kódy, čo boli aj v priebehu za Leona, takže toto je jedno z mála, čo sa nemení, čo je super.
6, 2, 11. Nice, super. Čo tam bude? Vylepšenie, super. Aha, do tej druhej pištole, no ešte lepšie, no. Super, takže zbytočne teraz zase nám to bude zaberať miesto, ale čo už. Takže, prvý kód by sme mali, paráda, ja to zatiaľ vypnem. Vlastne o chvíľku budeme opäť potrebovať, lebo tam keď sa dostanem do toho... Ty vole! OK, tak to som ešte dobre, že som začul na poslednú chvíľu. A ešte. Kokozona má koľko života pre Boha. Ja kvôli nej si miniem všetky náboje, kurník. Takže tam do tých dvoch miestností sa nedostanem, tam potrebujem pičo uholník zase. Starlin Marvin to už má asi naozaj za sebou, takže aspoň toho už nemusím riešiť. No ale ja sa musím vrátiť do tej... Vlastne počkaj, asi ani nemusím, lebo nie som si istý, ale tuším týmto smerom možno bude neskôr v hre... No vy viete čo, save miestnosť, ale teraz si fakt nie som istý. Lebo viem, že v tej miestnosti, kde sa vyvolávajú filmy, tam je 100% tá miestnosť vyvolávacia. Máme jedno prkno, to by som mohol šupnúť do jedného okna z tejto... Oh shit, tam bude liker. Ach do prdele, ach do prdele. Už som ho počul. Tento, tomuto som dal headshot, takže tento už nevstane, čo je super. Takže ja sa vrátim do tej miestnosti ukladacej, pretože... Teraz už ide trošku viac do tuhého opäť. Dúfam, že ma tu niekto neprekvapí. Tu som nechcel. Ježiš, tu bude zase ten kokot. To si robíš predel zo mňa? Tomuto nechcem dávať headshot, lebo... O, a chvála Bohu, že sa nevie postaviť aspoň, takže môžeme byť radi. Lenkler je zase to, zase na tom biedne. Takže, počkaj, teraz si potrebujem uložiť pár vecí, pretože potrebujem si vytiahnuť toto, aby som toto mohol skombinovať. Nie? Tak potom do čoho to ide? Je MBHP3, takže také nemám zatiaľ. Takže to tým pádom môže ísť naozaj do tohto. Počkaj, tu som mal tuším, nie som si istý. Či nie? Počkajte, tuším, nemôže byť skombinované, že... Ale bá, môže, okej, takže dve zelené s modrou môžu byť, okej, tak to som nevedel. To som nevedel, sa priznám. Tým pádom už tam nemôžem dať červenú pre istotu. Jednu zelenú si vezmem pre istotu. Istota je istota, jedno prkno potrebujem samozrejme a tú kartu potrebujem a v zápäti aj toto potrebujem, takže to si dám sem, toto sem, toto sem, OK. Čo to by sme mali zatiaľ? OK. Zatiaľ som ani jeden save nepoužil, tak zatiaľ ešte nejdem dávať save, zatiaľ ešte počkáme chvíľku na prvý savíček. Už zase. Som ho pekne ojebal teraz. Teraz už si vlastne... Čkať, tu bol iba tento jeden, že? Jop. Ty vole! To si robíš predel zo mňa. Čkaj, ja som si zobral ten first aid. OK, tak ten mám, super. Ešte dve liečiva. No, super. Tento z okna ma nemôže grepnúť. Yes, už mám ten valve, super, to potrebujem na tretie poschodie za West Office. A už zoberiem aj ten flash granát, keď už sme tu. Aby som mal túto miestnosť vylútenú definitívne. Super, takže toto máme vylútené, výborne. Ešte raz sa vraciame. V tomto prechode proste potrebujete viackrát sa vraciať, pretože naozaj toho miesta je strašne málo. Takže fleško nepotrebujem a toto budem čoskoro potrebovať, takže to si ešte pre istotu nechám, ale dúfam, že to bude. Dúfam, že som neurobil zlú vec. Počkaj, kde je? Super. A
Takže tým pádom už sa nemusím vracať celou dĺžkou, ale urobíme si tú skratku. Dúfam, že to nebude pasca, lebo tam nikto nebol, keď sme to prechádzali z opačnej z... Super. Takže tým pádom toto máme už skrátené, výborne. Takže teraz jediná cesta je tadialto. Tak, kde bude liker, takže toho sa trošku obávam, ale čo mám robiť? Je ten s tou vysielačkou, to si pamätám. Takže... Už zdá sa, že Leon už ho odpočúval. Teraz ma tak vystrašil, ty vole. Tu potrebujeme štvorlístok, jasne. Keď mierite, tak vlastne Liker vás nepočuje. Vy to môžete kľudne prebehnúť bez toho, aby vás počul. On vás síce bude sledovať, ale nenapadne vás, lebo myslí si, že to je falošný poplach. Dobre, tu bude tá barikáda. Toto budem potrebovať. Tu musím dať barikádu, lebo toto je jasné sklo. Skadiaľ budú skákať. To si pamätám. Super. Tu síce sú tieto tri okná, ale našťastie nevedia cez ne prejsť. Takže zvládli sme to. Takže cez Likera sme prešli, paráda. Ďalšie náboje, super. A tu budú tie posledné klešte, že jo. Nice. Oh, mapa, paráda, poteší. Jasne. Áno, tu to môžete preskočiť kľudne, ale už vzhľadom na to, že máme tie kliešte, takže už to môžeme rovno aj odsvaknúť. Pic! A máš to, nice. A tuším, už toto nebudem potrebovať. Jo, takže super, takže táto vec môže ísť do piče, výborne. Tu by to malo byť po... bombička, takže pôjdeme si za tretím medailoníkom, super. Ďalšia herba zelená, super. Skombinujem dve zelené, dodá mi to dve tretiny zdravia a ďalšia barikáda, super, paráda. Tá by sa hodila tam, do tej časti. Srdiečkový kľúčik už Claire bude mať, takže už vlastne v tomto priebehu za Claire už sa budeme môcť dostať aj do miestnosti, kde sme sa za Leona nedostali, kde boli srdiečkové kľúče. Tu teraz veľký bacha. Tu si to už ne... Á, jasne, zase chce Snickersku, prečo nie? Tento by mal u seba mať náboj, ak si dobre pamätám. Jop. Že tento zase chce Snickersku. Dobre. Aha, tak tu som už všetko, takže tam ani nemusím ísť dozadu. Že toho môžem nechať, toho môžem mrdať. Ale čo je, dámy a páni, ideme si po granátometík. Oh yeah. Takto rýchlo. Počkaj, kde mám tú kartu? Aha, som sa bal, že som si zabudol zobrať kartu, to by bolo nepríjemné. Takže jasne, takže granátomet strieľa ohnivé a kyselinové náboje a druhý náboj meníme pomocou písmena E. Jasne. Super. Nazdárek, dobrý večer. A môžem si opäť pootvárať tieto. No jasne, velice vtipné. Tak už nechce Snickersku, už chce mňa. Nice. Toto len dve výstrely a normálne... Seriously? Jop. Dobrý večer, pán policajt, to je super, že máte fušku, ale... nice headshot, takže tento už nevstane, super. Zatiaľ nechcem míňať zbytočne. Takže počkaj, poďme sa pozrieť, že čo môžem odomknúť. Takže dvojka a trojka nám na klávesnici podobne ako u Leona chýba. Takže 106, 109 viem otvoriť. A všetko, čo je za začiatkom na dvojku, tak som v predeli. Super. Super.
Výborne, a ešte 109 môžem otvoriť. No poď. Nice. Takže tamten jeden už nevstane. Super. Počkaj, toto je tuším film, ak dobre si pamätám. Do piči, ja nemám miesto. To je v predeli úplne. Nemá miesto. Dobre, ale počkať, tu už vlastne bude blízko miestnosť ukladacia, takže môžeme byť radi. Á, jasne. Počkať. Mám prkno, okej. Dobre, rýchlo prkno sem dať. Nice, super. A ďalšie prkno, no. Ďalšie toto, tak si dáme jednu plnú zelenú. 99% zdravia plus, čo je super. Teraz môžem ísť aspoň sem. Tu je ukladacia miestnosť, takže super. Ďalšie náboje. Ďalší gunpowder do prdele. Blablabla. Tu nemám teraz ten film, takže si to neviem. Takže teraz si odložím pár vecí. Zatiaľ ten granátomet nepotrebujem. Zatiaľ, hej. Takže. Toto si zatiaľ takto nahám. Vlastne počkaj, tu som to už skombinoval vopred, takže to už môžem na tom redať. Dobre, takže tu mám... Počkaj, tu som mal tuším biely gunpowder. Jop. Tak nie, klasicky to budú zase kyselinové náboje, super. Takže tým pádom už ich budem mať celkovo 5, čo je super. Teraz sa môžem vrátiť, aby som pozbíral tie zvyšné veci. No jasne, to som vedel. To som presne vedel, že keď prejdem cez neho, tak sa zobudí. Prečo ma to nenapadlo? Ježiš, ja nemám nabité kurník. Okej. Vydržte, pane. Ja som zavudol, že nemám nabité. Ešte nemá dosť? Prečo mu šibe? Nice. Takže, tu si idem po ten filmeček. Ten môžem ísť rovno aj vyvolať do miestnosti, do tej save miestnosti. Ty vole! Okej. Takže môžeme ísť rovno ten filmeček vyvolať, tak poďme na to. Jasne, to už vieme, že tam potrebujem tú knihu, ty vole. Červená herba, super. Takže s ničím neviem skombinovať aktuálne. Vlastne tam hore budem potrebovať tento valve, áno, to viem. Tam bude tá druhá klávesa, pokiaľ to nezmenili samozrejme. Lebo niektoré veci, čo lútite, tak mohli kľudne zmeniť, nemuseli ich nechať na rovnakom mieste. Tu bude ďalší frajer, už to... No jasne. Aha, okej. Nice, super. Dobrý večer. Počkaj, tu je čo? Ďalšia červená, super. Počkaj, tu bude tuším toto. Jop. Takže tu potrebujem ten valve, to rovno dáme. Niekto nemusíme zbytočne vláčiť v inventári. Tu bude ten... Jasne, velice vtipné. Počkaj, tu bolo čo? Tu bolo čo? Kurník. Tu bolo cup? Asi cup. Jop, super. Takže tu bolo cup, super. Ďalšie náboje do granátometu, super. Niektoré si ešte pamätám, ale tie trezory si moc nepamätám. Old box, super, tam potrebujem ten červený diamant od toho s tou knihou, od tej sochy s tou knihou, že jo? Jop. Takže, teda. Tu máme spršky. Toto není jumpscare. Jasne. Ďalší gunpowder, no. Ježišmaria, tu bude. Toto poznám. Tu idem len potadiaľ to zatiaľ nechcem riskovať. A tu bude Star's Office, že jo. Jop, tu bude Star's Office.
Vlastne počkať, tu si môžem urobiť skratku do knižnice, že jo? To si robíš predel? Okej. Okej. No nazdárek, Mr. X. Dávno sme sa nevideli. Už si mi chýbal dosť. A už to začína, boys. Počkaj, tohto možno ešte... Tak, nestihnem, okej. Teraz ma dostihne ten chumaj. Ten chumaj trojmetrový. Dobre, tele. Zase pán Vonk. Super, kľúč. Paráda. Ty vole, tu bude tá miestnosť hnusná, ktorú neznášam. Dobre, tele. Nemal som tam ísť, ja som vedel, že tam nemám ísť. Aha, počkaj, dve, okej. Počkaj, toto si skombinujem, to by mali byť tie klasické, že jo. Kúrnik, ja nemám miesto, boys. Škoda, že si neviete klaknúť. Ja som vedel, že tam nemám ísť. Ty vole! Chcem sa dostať naspäť do safe miestnosti, najlepšie. Ale sme až na treťom poschodí. Ach, do predele. Však to je jasné, že tu není miesto na únik. Takže počkať, posledné liečivo, čo je v predeli. O, počkaj. Aha, to sú dvere, okej. Okay. Som myslel, že niečo lútiť môžem. Ty vole, na čo som tam išiel, keď som tak predpokladal, že sa niečo... A ešte som navyše išiel zlým smerom. Počkaj, tu bolo tuším MGR. Tak nie. Čo tu bolo, kurník? Den? Nope. Ben? Nope. Kurník, čo tu bolo? Počkať, moment. Našťastie som si to video nechal. Istota je istota. Takže teraz, keď prežijem, boys, tak mi držte palce. Aj DCM, jasne, bože. DCM. Super. Len teraz bude za mnou ten kokot. No jasne. Počkaj, keď mi dovolíš aspoň zobrať túto vecičku, tak budem strašne rád. To si robíš piču zo mňa. Ty vole. A teraz bež, teraz bež, teraz bež. Nezastavuj si to piči. Nice, headshot, super, tento už nevstane. Kurník? Na čo som tam išiel? Ja som vedel, že sa niečo stane určite. Dobre. Aspoň, že som to tú väčšinu už tu dole polútil, takže pohoda. Aspoň ten jeden už nevstane na tých schodoch. Ty vole. Okej. Okay. Tak toto bol mazec, dámy a páni, akože. Toto bol mazec, vám poviem. Toto môžem rovno odložiť. Toto zatiaľ nemám, toto zatiaľ ani nepotrebujem. A ja nemám liečiva, boys. To je ešte viac predeli, no. Kľúč už konečne mám, čo je super. Takže tie tri miestnosti, kde som sa nevedel dostať, už budem môcť. A teraz sa už bude hodiť aj ten granátomet, boys. Tak, poďme na to. Aha, počkaj, takže asi do tohto bola toto. Skúsim. Nope. Počkaj, neviem. Iný gunpowder bohužiaľ nemám a tie klasické náboje nechcem vyrábať, takže... Takže náboje do tohto, okej. Okay. Dve miesta, no, nič moc, ale nemám liečivo, čo je ešte viac predeli. Takže náš prvý sejvíček, boys. Náš prvý sejvíček. Takže už je potreba. Keď sme sa už stretli s Mr. X-om, pomerne rýchlo teda. Ja vidím ho. Prosím, chod na schody, please. Do prdele, to si robí srandu zo mňa. Počkať, aha, tam sú tie klávesy, jasne.
Ale v podstate by som to teraz mohol využiť, teraz keď išiel opačným smerom a ja môžem ísť tým pádom hore na schodisko, nie? Že stadia o tom a začal naháňať, to si pamätám. Tu je Star's Office, tu on nemôže ísť, toto viem jediné. Ďalšia červená herba, kurník. To, čo nepotrebujem. Jest batéria, super, to potrebujeme. Do bombičky krásnej. Yes, super. Dva náboje kyselinové, paráda. First aid, nemá miesto. Fleško, nemá miesto. Klasické ešte má miesto. Tu potrebujem USB. A tu potrebujeme. A tu sa musíme dostať ku zbrani, ktorú, bohužiaľ to není magnumka, ale je to niečo iné. Ale musíme sa k tomu dostať, no. Ďalšie náboje. Teraz je niekde tu. Ako sme na tom? 42 minút. Celkom dobre. Časovo veľmi dobre sme na tom. Tu není teraz. Teraz ak ma bude sledovať oproti, tak ja sa obesím. No jasne! Okej. Okej. Ty vole. No a ja nemám liečivo, boys. Sme v predeli. Mám iba červené a tie sa síce tie sa nedajú ani zjesť. Do piči, tak to vyzerá na našu prvú smrť, boys. Že by prvá smrť, boys. To sa mi nechce veriť. Už som v červených. Ešte raz nás grepne a sme v piči. Totálne. Tu nejde, neviem prečo. Ďalší kľúč potrebujeme. Ja som to vedel, že on bude oproti. Prečo nie? No jasne, nemá miesto, super. Sice mapu mám, čo je paráda, ale to mi teraz predpomôže. Počkať. Počkať, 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 počkať. Toto potrebujem. Takže tu by mala byť... Počkať, toto je... Koza, to znamená, že ľudia, váhy a tretie si domyslieť, OK. Ľudia, váhy a tretie si domyslieť. Ty kokos, dobrý typ, OK. Hady, hadík bol tretí. Nemá miesto, kurník. Počkaj, tu tých nepriateľov bude jedna radosť. Knižnica moja obľúbená. Moc obľúbená. Nožík, nemám miesto. Tu aspoň viem otomknúť tieto dvere, čo je super. Nice, tak tento už nevstane, super. Tak kam ide pre Boha? Okej. Okay. Oh no, tu je tá kniha, kurník. Oh. Oh, je tu. Ale neviem kde. Niekde nado mnou, stopro. Keď bude za mnou, tak ja sa obesím.
deje. Je ten Humaj. To zdeje. Ty vole! OK. Ja som vedel, že on bude za mnou. Kúrnik. Takže naša prvá smrť o trošku rýchlejšia než u Leona. A Claire vlastne vydrží aj menej zásahov do tela, takže... Samozrejme je to žena, tak je to pochopiteľné. To som zabudol spomenúť ináč. A takže všetko od posledného saveu znova opakovať, ako moc díky. A ja nemám žiadne liečivo, čo je ešte viac predeli, takže... A všade len červené herby sú. Keby som ešte vedel naloadnúť ten load... Keby som ešte vedel naloadnúť ešte pred Mr. X-om, aby som vedel v kľude všetko dolútiť. Ale do predele. Nazdárek! Kokotko jeden. To si nečakal, že tu nemôžeš len tak ísť. Prosím, chod na schody. No jasne, že nepôjde, prečo by aj šiel. Teraz išiel do nejakých dverí. Teraz mi skús povedať, že on pôjde za mnou zase. Ja som polomŕtvý a nemám liečivo. A tá je tu stále, no. Aspoň tá o mne nevie. On je niekde nado mnou. K tomu to som už dal heču, že jo? Jo. Že tento už aspoň nevstane. A zase pán Wong. Si robíš predel zo mňa? Zo šiestich striel sa ja štyrikrát netrafím. Nice. Ach, do predele. Už ma počul. O, vy musíte... Á, už ho vidím. Dobre, zatiaľ je len na prvom, takže to by som mohol rýchlo prebehnúť. Vy sa mu musíte stratiť na vzdialenosť tuším troch dverí, aby on o vás už akože prestal, aby on vás akože prestal hľadať. Ak si dobre pamätám, ale nie som si 100% istý. Čiže mi je to tak spravené, že na 3 diel, že musíte aspoň 3 mať vzdialenosť troch dverí, aby vás prestal hľadať. Aby o vás prestal vedieť. Počka, to by možno malo byť zvýšenie inventára, nie? Ak si dobre pamätám. Je z náboje. Do predele, oni to tu nedali ako na schvál. Že moc díky. Tu potrebujeme C4, aby sme sa dostali k tomu medailonu. Tu je knižnica. Týchto dvoch nemusíte riešiť, lebo ten iba obkusáva svojho priateľa. Takže ten je v pohode. Aha, okej. Okay. Do predele, tak s touto som nerátal. Dorite, ja on to počul, no. Super, takže toľko asi k tichému postupu. Toľko to asi k rých... Ty kokos, on nevie, čo robí ani so sebou. Dobre, tá je dole. Headshot by to chcelo aspoň niekomu dať. Nice, super. A už je tu. Dobr, už ho vidím. Už ho vidím. Počka, tomu to musím dať. To si
si robíš predel zo mňa? Do predele! Okej, okej, okej. No, takto sme pekne v predeli, boys. Aspoň, že ich vie odrážať, no. Aspoň mi pomáha. No a my sme pekne predeli, boys. Kokos. Ja fakt nemám kam ísť, kurník. Tu som to už vylútil, takže tu už nič nemáme. Okrem tej bomby, samozrejme. Teraz by som potreboval vylútiť celé druhé poschodie, ale tam je ten... Ale keď sa mi tam zjaví ten hnusák do rúk, tak som v predeli. Ešte jedna rana a som v predeli, boys. Tento má headshot. Títo dvaja na schodoch už majú headshot, takže tí už nevstanú, čo je super. Tu si robíš predel? Tá sa tu ako zjavila. Tak, s touto som nerátal, absolútne. Ani neviem, skáď... Aha, to bola tam, ktorú som tam tu vzadu nechal. Kúrnik. No boys, tak... Čakal som, že to bude hladký prechod a zatiaľ sa dosť trápime, musím povedať. Až dokým neprišiel Mr. X, tak to išlo všetko hladko. Na čo som tam chodil, kúrnik? No jasne. Tu nemôžeš ísť, kamarát. Prosím, chod na schody. No jasne, že on nepôjde na schody, prečo by aj šiel. Ako sme na tom s lúčením, tak tu už to máme v podstate skoro všetko. Len ešte kľúč, len ešte... Ak ja sa potrebujem dostať do hlavnej haly aspoň. Inak nemám šancu. Ja sa pokúsim čo najmenej komentovať, pretože toto už je fakt neskutočné. To sme už koľký, tuším tretíkrát sme zomreli za asi 15 minút, takže... Akože no... Tak toto bude veľce ešte zaujímavé, musím povedať. Takže tu nemôžem ísť tým rebríkom, lebo tam ma hneď stihne tá jedna ženská hnusná. Takže v podstate jediná cesta, kadiaľ chcem ísť, je tá diaľto. Som nechcel. Tento má nožík, ale tu potrebujem ísť. Tu je to zamknuté z druhej strany, že jo? Jop. Čo bude v tejto krabici. Jasne, ja viem, ako sa preskúvajú veci. Dobre, tu bude čo? Že by klávesnica? Tak nie, ďalší film. Super, moc díky. Počkaj, tu bolo čo? Tu boli tie deti, váhy a oné had. Jop. Super.
Ale zatiaľ si to nezoberiem, lebo ja potrebujem teraz tú knihu, čo tam je. Ja potrebujem túto knihu zobrať. A teraz by som mal okamžite bežať do tej miestnosti s tým, s tou sochou. Takže aspoň už, a to aj vlastne oproti, takže. Ale Starlin Marvin sa zase prebral k životu. A teraz čo, táto ženská skočí na mňa? Inak som v predeli. Dobre, neskočila. Teraz potrebujem ísť sem, tu aspoň využijem ďalší ten kľúč. Takže paráda. Tu boli tí dvaja frajeri, už zdá sa dohoreli, takže super. Super. Takže tu už môžeme ísť. Takže toto skombinujeme. Tu máš. Super. Paráda. Super. Takže máme toto. A v zápätí môžem ten diamant aj vybrať, lebo ten potrebujem do toho boxu, ktorý sme získali. No jasne, to som vedel, že on sa tu... Do prdele! Bež. Našťastie on nemôže ísť cez dvere, takže máme šťastie. Len teraz, keď bude ten oproti mne, tak som v prdeli. Uf, dobre. Len save miestnosť je dosť ďaleko odtiaľto, takže... Vlastne počkať! Mohol som ísť tadiaľto, dúfam, žiadni nepriatelia nebudú. Týmto smerom. Jasne, alarm ešte stále funguje, čo je super vedieť. Dúfam, že on nemôže chodiť vonku, ten Mr. X, inak som v predeli. Áno, tu sme začínali. Keď ma tento raz grepne, tak som v piči. Dobre, ukončím tvoje trápenie, kamarát. Nemá zmysel sa trápiť pre nič za nič. Dobre. Lebo už som v červených a som v predeli totálne, takže to už nemá zmysel. Takže, super, teraz sme konečne urobili nejaký dobrý pokrok, čo sa mi páči. Ježiš, ja mám liečivo, ja som taký kokot a ja som zabudol, že ja mám liečivo, no. Dobre, ale ja teraz potrebujem ten box. A potrebujem do neho dať toto. Výborne, a čo tam bude? Yes, USBčko, super. Takže to sme potrebovali, paráda. Uf. Ty kokos, ja mám liečivo a ja som na to úplne zabudol, no. Takže nakoniec ešte predsa len jedno mám. Gunpowder môžem zatiaľ odložiť, toto potrebujem do Star's Office. Toto si môžem odložiť, to vyvolám v tej miestnosti, OK. Takže, OK, fajn. Dobre, ja si potrebujem dať liečivo, bo inak som v predeli. Takže kam potrebujem ísť teraz? Ja potrebujem ísť do Star's Office-u. Tam si zobrať tú novú zbraň. Ten taký... Tu si robí prdol, že ešte není mŕtvý. Už prosím, to... Nice. Tak, to sa mi to páči. Kokos po jednom náboji, no už ďalej, okej. Takže, to by sme mali. Teraz kam potrebujem ísť, otázka. Tento stopper vstane. Teraz vlastne sa potrebujem vrátiť, ni? Vzhľadom na to, že tu není ten úložný box, tak on bohužiaľ môže ísť teraz aj sem, ten Mr. X. Aha, ja som si ešte ten notebook nepozrel. A už si bohužiaľ ani neviem, takže som v predeli. No jasne, Starlin Marvin, on mi bráni práve cestu, kde potrebujem ísť. Sorry, Marvin. Musel som urobiť.
Počkaj, aha, mám ten granátomet, okej. Okay. A toto by malo byť posledné použitie tohto kľúča. Je to tak. Takže super, toto môžem konečne diskartnúť, paráda. Takže sme vo West Office, paráda. Počkaj, tu bolo tuším net. Jo, a tu bolo tuším MGR. Takže to rom... Alebo MRG. Jo, MRG, super. Uuu, len teraz do čoho? Nope. Ani do tohto, no. Zase zbytočnosť, okej. Okay. Náboje, super. Len dva náboje, ako moc díky. A točka, tu je ďalší trezor, takže zase toto, ideme si pomáhať. Takže tu, toto je to West Office, či ak sa to volá. Takže 9 doprava, 15, 7. Takže 9 doprava. 15, 7, nice, čo tam bude? Yes, ďalšie dve nové miestečka, nice, to som potreboval. Počkaj, kde je? Do prdele! Bel ten, ne. Bež. Ja som mohol ísť. Kde je ten frajírek? Počkaj, ja ho teraz ojebem, len tam bude ten policajt, to som v prdeli. Super. Dobre, toto sa podarilo, toto sa super podarilo. Teraz môžem bežať do tejto vyvolávacej miestnosti. Tam potrebujem ten filmeček. Nice. Tak toto mi krásne vyšlo. Tak teraz som sa zapotil, ako už dávno nie. Čiže filmeček a ideme ho vyvolať. Na čo zdržovať. Počkaj, to som nechcel. Jasne, to som už zistil, super. Takže díky za info. Moc dôležité info. Počkaj, mám nejaký gunpowder, ten biely. Biely nemám. Iba dva klasické, tak to môžem zatiaľ dať sem. Dve barikády, čo je super. Počkaj, ja skúsim opäť vybrať túto, že či to náhodou není toto. Nice. Ale nepomôže mi to, lebo zostane tam 0 nábojov. Takže 3 gunpoundery, 2 červené herby, jednu si pre istotu zoberiem, keby som náhodou našiel nejakú zelenú. Istota, nemám liečivo, čo je viac prdeli. Takže náboje do tohto, 9 môžem mať, super. Už si zoberiem aj tie kyselinové, pre istotu. Lebo už mi pomaličky dochádzajú tie klasické. A zatiaľ... A vlastne teraz si pôjdeme po toto, pod submachine gun. Po ten samopal si pôjdeme teraz tam do Stars Officeu. Tak tým pádom kyselinové zatiaľ odložím. Aspoň. Takže už budeme mať pomaličky 3 zbranie, čo je super. Takže paráda. Vlastne, teraz si musím bohužiaľ uložiť, pretože ideme na miesto, kde to bude zase hrozné. Ups, počkaj, ja som prepísal ten prvý save. Ja som kokot. O, to bol on. Sorry, to som fakt nechcel. Tu je ten fraj. Teraz sa stavím, že pôjde na schody. Výborne nešiel na schody, teraz ma normálne poslúchol. Takže ja potrebujem ísť do Stars Officeu, počka, to bolo na druhom poschodí, že jo? Jop. Tam na treťom je tá miestnosť s tým, viete. Takže, potrebujeme do Stars Officeu ísť.
Tu sme to všim ešte ani nelúčili kvôli tomu, že sme zomreli, tak sme o všetko prišli. Jop. Čo tu potrebujem... Aha, ja som ho zabudol vysunúť. No prečo nie? Takže examín, vysunúť, jasne. No poď. Super. Oh yeah. This does not sound like Chris. Samopál. Nice. Super. Super, super. Mám radosť. 4 voľné miesta. Takže máme novú zbraň. Super. Koľko nábojov je max? 24. Nič moc, ale aj to je niečo. Takže konečne poriadna zbraň. Len dosť dlho sa toto. Ďalšie náboje do tohto, super. Vlastne počkaj, ja si musím zobrať toto, lebo ešte ho raz budem potrebovať, áno. Čiže to môžem, počkať, to môžem rovno zasunúť. Super, výborne. Ďalšie náboje, len 10 je max, to prdele. Počkaj, tu bude first aid, jojojo, tu bude first aid, to si pamätám. Uf, bielý gunpowder, super. Kyselinové náboje a tu ešte fleško, ktoré zatiaľ neviem zobrať. Nemôžem niečo vyhodiť? Tak viete čo, vyhodím tú červenú herbu. Mne sa už tu nechce vracať. Vlastne počka, tu je ešte tá batéria, ni? Do prdele! Blablabla. Batéria do toho. Tak aj to fleško vyhodím. Sorry, teraz musím vyhadzovať, lebo to sa inak nedá. Ešte červená herba, to si robíš prdel zo mňa už. Ty vole. No dobre, tak sa tu predsa len budem musieť vrátiť ešte. Ešte máme zhruba 3 štvrte hodinku, tak pokiaľ sa dostaneme aspoň do toho podzemia, tak budem strašne rád. Tam je vlastne skratka do knižnice, to by som si mohol urobiť teoreticky. Pokiaľ mi ten chumaj Mr. X nepovie niečo iné. Super. Takže paráda, to by sme mali. Moment, čo som tu zabudol? Ježi, ja tu mám ešte ten medailon, do prdele. OK. No jasne, tak tady ja nejdem. Ja sa... Ja sa stavím, že on pôjde oproti mne teraz. Počka, teraz už mám liečivo, že? A ja nemám liečivo, do prdele. Vlastne mám first aid, OK, tak to je ešte pohoda. Aj to je tá žena zase. Počkaj, tu bude save miestnosť, tak to aspoň rýchlo využijeme. Takže, super. Uf. Takže toto jedno prebytočné dám preč. Toto si môžem skombinovať. Ale zatiaľ tie kyselinové ešte nechcem. Baterku potrebujem, to si musím zobrať teraz toto. To môžem tiež rovno skombinovať. Super, výborne, teraz pôjdeme tam po ten tretí medailon. Vlastne počkaj, toto asi bude do toho, ni? Ty kokos, to je do akej zbrane toto? To vylepšenie, to by ma strašne zaujímalo. Keď do žiadnej to nepasuje. No čo, už toto teraz nepotrebujem, to budem potrebovať až keď sa dostaneme do podzemia. Dobre. Dve barikády ešte pre istotu si nechám. First aid jednoznačne potrebujem, inak som v predeli. Super, výborne. Tak ešte raz dám tento istý. Prvé tri dám aspoň takto.
Takže proste to už musím viac saveovať, pretože toto sa inak nedá. Počujem ho, ale teraz fakt netuším, že skadiaľ ide. Dobre, poďme sa pozrieť na mapu v rýchlosti, už keď sme pri tom. Takže tieto dva druhy kľúčikov zatiaľ nemám, takže tam sa nedostanem. A tým pádom, keď nerátam toto, tie klávesy, tak v podstate už prvé poschodie mám celé vylútené, čo je super. Aha, toto je to do tej podzemnej garáže, jasne. Potom čo ďalej? Aha, tam sa zatiaľ neviem dostať, lebo tu bude tá kvetina z druhej strany, kde je tá helikopotvora, takže tam tiež nič tým pádom. Tu sa nedostanem, lebo tu nebude mať tento krank. Tu sa dostanem len z druhej strany cez strechu. Potom tu je ten medailon pri knižnici. Tam som si už aspoň urobil skrátku. Tu je... Počkať... Tieto dvere som si aj nevšimol, sa priznám. Ale tam potrebujem ten kľúč, že jo? Jo, tam potrebujem ten kľúč. Tu som nechal červenú herbu v Stars Office. Knižnici, tam je ten nožík a tam tie police, čo musím presunúť. A tretie poschodie... Tam potrebujem tú bombu teraz, okej, no. Počka, liečivo mám pre istotu, okej. Takže ja v podstate musím ísť týmto smerom jedine. To mi trošku pripomína zbraň Ady Wongovej z Resident Evil 4, tento samopal. Ja ešte sa potrebujem vrátiť do Stars Officeu rýchlo, tam zobrať tú červenú herbu už keď som tu. Aj keď ju nepotrebujem, ale dobre. Istota je istota. Takže, tu potrebujem zobrať ten medailón konečne. Nice. Teraz keď mám čas, tak ja rýchlo posuniem tie skrine, aspoň tieto dve, kým tu není ten frajer. Dobre, tu budú náboje. Super. A už je tu. Tu potrebujem ten zdvihák. Čakujem teraz, kde je. Tá už aspoň nestala, čo je super. Kde je? Ja ho počujem, ale nevy... Ježiš, už som sa bal, že za mnou. Za mnou je stena, našťastie. Aha, takže on nevedel o mne, okej. Takže asi som sa dobre skrýl. Takže nesmiem strieľať teraz. Tohto môžem nechať tak ako predtým, že on bude kúsať svojho kamaráta. Vlastne ja teraz potrebujem ísť... Počkaj, ten nožík si zoberiem už keď som tu. A ja potrebujem ísť sem. Takže poďme odpáliť C4. 10 sekúnd. Tri, dva, jedna, nula, pao! Teraz okamžite toto. Super. Ach, do prdele. Dobre, tu je autosave, takže super.
Takže počkaj, čo potrebujeme? Čo potrebujeme sem? Takže koza, harmonika, vták, okej. Okay. Keď toto rozhodne není koza, toto je koza. Harmonika, vtáčik. Nice, tak mám všetky tri medailóny, super. Paráda, tak môžeme ísť do podzemia, boys. Tu akože nebude Liker teraz za Claire. Či to už akože poriešil Leon za mňa. Tak tento zombík tu bude, bohužiaľ. Nice, super, tak to bolo easy. Že tým pádom tamto už, takže tretie poschodie, všetko čo sa dozatiaľ dá, tak mám vylútené, super, výborne. Paráda. Takže tým pádom tretie poschodie už nemusíme riešiť, super. Tým pádom môžem dať ísť tie dve medailóny konečne. Pokiaľ ma ten kokot zase nezastaví cestou. No jasne, veľce vtipné. Počkať. Keď sa skriem za nejakú prekážku, tak môže ma on vidieť? Ani o mne nevie, takže on ide tým smerom. Iba ho môžem sledovať po vzdáli. Takže on pôjde tam do tej miestnosti. Ty kokos, on je trojmetrový, on sa pred každými dverami musí zohýnať, ty kokos. Dobre, takže super, takže aspoň sme ho prepásli. Zase Starlin Marvin sa prebudí. Super. Takže dám aspoň medailon. Nech sa mi to pootvorí trošku. A ešte jeden. Super, takže medailony máme vybavené. Tuším, vy môžete ísť hocikedy do toho podzemia, vy nemusíte ísť okamžite. Super. Tak je mi to ľúto, Marvin, ale už tretíkrát som ťa grepol. Takže super, takže cestu preč už máme hotovú, výborne. Takže tým pádom aj hlavná hala vybavená. Tu zatiaľ nemám tie klávesy, ani ten kľúč nemám ešte tento, ani ten srediečkový, ani ten druhý. Tie pičouholníkové som už minul, takže super. Tu sa viem dostať, ale neviem sa dostať sem, lebo tu je tá helikopotvora. Tým pádom na strechu sa pozrieme až tej druhej polke hry. Potom ďalej, ešte tu je tá miestnosť s tým kľúčom štvorlístkovým, tam sa nedostanem a tretie poschodie som všetko, čo sa dozatiaľ dalo, som vylútil. Takže, tým pádom super, dámy a páni, máme všetko, ak správne hovorím, ale nie som si... Počkať. Aha, tu potrebujem ten zdvihák, jasne. Potom, tu bol ten medailon, tu sú tie dvere, jop. Takže jedine toto safe deposit room nemám celé vylútené, OK. Tu sa nedostanem na druhú stranu, tam sa dostanem síce za obi dve postavy, ale tuto musím prejsť cez strechu z druhej strany. A na treťom poschodí sa viac toho nevylútim teraz. V aktuálnej situácii. Je zase ten policaj, ktorý sa zabagoval do stola, super. No jasne. Tak dámy a páni, zvládli sme to, super, takže tým pádom policajná stanica, v podstate máme všetko, čo sme potrebovali dozatiaľ, takže paráda. Takže poďme sa, blíži sa nám pomaličky prvý boss fight, takže toto už budeme potrebovať teraz, to si pamätám, nožík nepotrebujem. Mali by sme si to tu trošku poupratať, lebo toto vyzerá hrozne v tom inventári. Už teraz si zoberiem aj kyselinové náboje, lebo tie čo skoro sa budú hodiť určite. V podstate prkna už potrebovať nebudem, vzhľadom na to, že teraz sa dostaneme do podzemia, tam žiadne okna nebudú.
Gunpowdery mám, ale nemám ten biely, takže neviem, nemám to s čím skombinovať. Mám len jedno liečivo na boss fight, čo je dosť málo, teda musím povedať. Jednu červenú herbu si pre istotu nechám, keby som nejakú zelenú našiel. Istota je istota. A máme dohromady 10 nábojov ohnivých 10 ohnivých nábojov a 8 kyselinových nábojov do granátometu. Tak to je asi všetko, boys, musím povedať. Takže blíži sa boss fight, takže... Aha, počka, vlastne tam bude to save miestnosť aj v tej miestnosti, keď pôjdete do podzemia, že jo. Na to som zabudol. Že v podstate tam si to môžem uložiť. Takže, Starlin Marvin, s tebou sa lúčim, ešte sa možno stretneme, pokiaľ sa ešte štvrtýkrát prebudíš. Takže ešte raz kontrola, že či naozaj som všetko zobral. Takže prvé poschodie, takže tam už viac toho nemôžem zobrať, lebo tu potrebujem tie dve klávesy, dvojku a trojku, ktorú som zatiaľ nenašiel. A to je vlastne všetko na prvom poschodí, potom ten vchod, skadiaľ sme prišli, takže tamto mám všetko. Tu sú tie dvere do podzemných garáží, ktoré sú zamknuté z druhej strany. Potom druhé poschodie, tam som všetko vylútil, čo sa dalo, pretože tu sa neviem dostať zatiaľ, keďže sa tam musím dostať z druhej strany cez strechu a na treťom poschodí už viac toho sa nedá zatiaľ, dokým neprejdete cez polovicu hry. Super, boys, tak sme to zvládli, takže tým pádom máme to za sebou, no a môžeme ísť do podzemia konečne. Aha, takže toto mi zostane ten prechod otvorený, super, tak paráda. Ďalšie náboje do granátometu. Oh, ďalší gunpowder, ale zase iba ten klasický, čo je v predeli. Zatiaľ si ešte nejdem ukladať, pretože teraz ideme výťahom. A vlastne tam potrebujem to USBčko tu dole do podzemia. Takže autosave, super. Tu potrebujem to USBčko teraz. Tu aspoň nikto není, čo som strašne rád. Toto je zamknuté z druhej strany, to si pamätám. Tu potrebujem to USBčko, super, výborne, paráda. Máme tu vylepšenie, to je tuším tlmič. Ale do ktorej zbrane teraz? Do prdele, už to zabera dve miesta, tak to je v riti. OK, takže máme tri zbrane, čo je paráda, ale jedna zabera už dve miesta. To sa mi už prestáva páčiť. Takže máme hromadu nábojov, čo je super, jedno liečivo. Takže USBčko už brať nemusím, vzhľadom na to, že ho už v podstate potrebovať nebudem. Granát, ktorá sa bude hodiť na boss fight. Super, výborne. Týmto smerom je boss fight. Hello? Hello? Tu sme niekoho počuli prechádzať ponad nás, takže... To naznačuje len to, že sa blíži boss fight, boys. Takže tu nemáme nič, no a keď budete odsúvať túto policu, tak vlastne už tedy sa začne tá cutscena na boss fight. Takže my sa ešte vrátime tým výťahom naspäť a uložíme si hru, pretože boss fight je dôležitá súčasť tejto hry. Čas máme ešte zhruba 25 minútiek, takže pohoda. Výťah a späť hore. Aspoň, že tie výťahy sú plne funkčné v tejto hre, čo je super. Že sa nikdy nepokazia. Takže, dobre. Takže tým pádom si teraz beriem už aj granát, aj flash granát na boss fight. A to je vlastne všetko, čo potrebujem zatiaľ. Super. Takže poďme si to uložiť. Super, a ide sa na boss fight, boys.
Takže... Ale vlastne počkať, ešte ma napadla jedna vec, že tuším som ešte nebol v jednej časti, ale nie som si istý stopro teraz. Ale bol som tam, len som si tam tie dvere som si tam neukázal, aby mi to ukazovalo, že kľúč tam potrebujem. Takže to nič, to nechám tak. Tak, ideme na to, boys. Prvý boss fight. Claire má takisto ako Leon 4 boss fighty, až na to, že ten posledný bude rozdielny. Teda bude inakší, než vlastne u Leona. Čiže s niekým iným to bude, než so starým známym Mr. Birkinom. Tak, poďme na to. No a teraz sa vlastne stretneme s jednou dôležitou postavou. Teda Claire sa stretne s ňou. Bude to dievčatko vlastne maličké, neviem koľko má rokov, nikde sa to nespomína, takže proste sa stretne s postavou jednou. Starek, vočičko, už si mi dosť chýbal. Sice sme sa videli pred týždňom, ale už aj to je dosť dlhá doba. Ty vole. OK, a je to tady. Prvý boss fightík, boys. Let's go. Ty si ma sledoval, si ma, no jo. To už je taká klasika, že tu každý každého sleduje proste v tejto hre. Očičko. Ty vole. OK. Dobre, že som si zobral ten granát. Máš tých kuma jeden. Počka, tu je tuším slepá ulička. To bolo rýchle, ty vole. A máme to, boys. Ty kokos, to je asi rekord. To je asi rekord. Ja som to dal ani nie za, možno aj za pol minútu, boys. Ty vole. OK. Tak prvý boss fight akože mega, mega easy na strednej náročnosti. OK. Tak to som nerátal, že to bude až tak brutálne rýchle. Tak to som si zbytočne všetko bral so sebou, ale OK. Everything's fine. I just need you to lower that ladder for me. Will you help me find my mom? Your mom is down here? I think so. I hope so. Yeah. Of course. I'll help you. Super. Fú, tak boys, tak toto bolo moc easy, musím povedať. Toto som fakt nerátal. Je zelená herba, no haleluja, dožil som sa jej. Takže, máme jednu červenú so zelenou, paráda. Ďalšie náboje, super. Tak ani sme toho veľa moc... Takže v podstate jediné, čo nám stačilo, bol ten samopal, paráda. Ešte to tu trošku vylútime samozrejme, než pôjdeme na ten rebrík, čo nám poslala
to, čo nám poslalo to dievčatko. Vlastne môžem povedať, že to dievčatko sa volá Sherry Birkinová. Ona sa potom už ako dospelá objaví ešte v Resident Evil. Resident Evil, ktorej to bolo? V šestke? Jo, v tej najhoršie šestke, bohužiaľ. Plný inventár, super, moc díky. To je všetko? Ešte niečo by tu mohlo byť. Čo tu je tuším tá slepá ulica. Čo tu som to už vylútil, že jo. Jop. Som už bol. Tak asi len tá červená herba mi zostáva, no. Asi naozaj. No nemám ako zobrať. A na, vlastne počka, na blízku bude one. Save miestnosť, ak si dobre pamätám. Tak musím niečo zmazať, sorry. Tak čo dáme preč? Ten granát. OK, granát môže ísť preč. A to by už malo byť ešte stále nie všetko. Ach, do prdele. What the fuck? Ešte kde som niečo vynechal? Aha, OK. Dobre, toto môže. Čo, ja nemôžem dať dve zelené s červenou? To si robíš prdel zo mňa? A ešte je tu granát, no ako moc díky. Ty vole. OK. Tak tým pádom budem musieť ísť teraz na ten rebrík. Počkaj, kde bol ten rebrík? Tu je. OK. Ešte sa tu potom budem musieť vrátiť tým pádom. Nič iné mi nezostáva. Nemám... Ty kokos, absolútne nemám žiadne miesto, boys. Nemám ďalšia zelená. No takto sa tu jednoznačne musím vrátiť, inak som vpred... inak. Yes, dve nové miestečka, nice, to som potreboval. OK, takže. Takže poďme sa mrknúť, takže toto dáme pred zatiaľ. Počka, červená herba. Vlastne počka, tam bola zelená, ja som mohol skombinovať. Ja som kokot. Dobre, kyselinové tým pádom môžem dať preč. Nechám si len tieto klasické zatiaľ. Flash môžem tiež už dať preč tým pádom. Počka, máme tu nejaký príbehový item? Teraz aktuálne nie, takže OK. Takže first aid môžem asi dať preč, ni. Zatiaľ aj toto dám preč. A to je asi všetko, no a ja sa teraz vrátim po všetky tie veci. Tak poďme na to. Ale čo, tak predsa len nám zasvietilo slniečko dneska v skutočnosti. Čo je síce super, ale bohužiaľ teraz máme plno práce a poďme sa vrátiť trošku, lebo sme toho tu dosť ponechali. Dúfam, že sa môžeme vrátiť do tej arény. Dúfam, že áno, lebo rebrík tam je, tak by to dúfam nemal byť problém. Dobre, tu ten Gunpowder. Tu je tá herba. Super. A ešte tu dole. Počkaj, kde to bolo? Týmto smerom ďalšia zelená. To fakt sa nedá. A ešte jeden granát. OK. Aha, takže ona môže tiež liesť po rebríku, OK. Takže fajn. Takže všetko? Všetko, OK. Takže. Moment.
Aha, tam je to USBčko, čo už nepotrebujem. Takže tu sme to už všetko vylútili výborne. Takže tým pádom sa môžeme vrátiť do save roomu. Ty kus, ale to bol brutálne rýchly boss fight, boys. Však to netrvalo možno ani pol minútu. Takže to bol asi rekord, možno svetový, čo poviete. Som nečakal, že to bude také rýchle. Trošku si pospieš. Môžeme strácať celý deň len tak. Takže ten granát zatiaľ môžem dať preč. Aj ten, to som nechcel. Gunpowder môže ísť preč. Mám nejakú červenú. Jo, mám červenú, super. Takže to skombinujeme. Toto ide preč. A mám tu nejakú silnejšiu než len tieto dve. Červené so zelenou. Nemám. Počkať, dúfam, že sa dajú jesť. Dúfam, že hej. Počkať. Jo, dajú sa jesť, okej. Tak super, tak sme to zvládli. Takže poďme to tu savenúť. Dáme to na ten istý. Takže paráda. No a ešte máme zhruba 15 minút, tak ešte aspoň kúsoček. Tu už budú tie podzemné garáže, takže toto už poznáme, dúfam. Toto už poznám. Máme tu bránu, čo je super. Takže máme tu takže dostali sme sa do podzemných garáží. A tá brána je zatvorená, však to mi je jasné, že to bude zatvorené. V tejto hre nič není jednoduché. Hlavne, a v tejto sérii všeobecne. Takže teraz budú všetky tie dvere zase zamknuté, áno, to si pamätám. Zamknuté, super. A toto je takisto zamknuté. OK. Takže tým pádom jediná cesta je tadiaľto zatiaľ. No a podobne ako u Leona, tu budeme potrebovať túto kartičku. Prečo nie? Sure, this is the way. This is how my mom took me last time. Sherry? I've been looking everywhere for you, Sherry. Brave little girl to leave your house in the middle of this mess. On the ground, hands behind your head. You can't be serious. On the ground, now. Sherry, tie your hands. Why are you doing this? Shut up. Tire. Okay, then. You tie her up now, or she dies. What's this all about? Child endangerment, for starters. Sherry. Come here. What are you gonna do to her? None of your fucking business. You hurt her, I swear to God, my brother is Starson, I will fuck. Sherry, get over here. What's your name? What's your fucking name? Claire! Sherry, you come with me now, or say goodbye to Claire. Okay, okay, I'll go. You better be taking me to my mom. Absolutely. Don't listen to him, he's shit. Stop hurting her, please! Don't tell me how to do my job! Stop! Let me go! Let me go! Obviously, nobody taught you manners. We'll fix that. Oh, yes, we will. Let me go! Let me go! I'll get you, you fucker! Sherry.
Stay safe, Sherry. OK, tak nejaký pánko si prišiel po Sherry zobrať ju späť do detského domova, pretože teraz jej rodičia sú preč, sú stratení v úvodzovkách a rodičia na ňu nemajú čas, tak si prišiel po ňu a chcel zabiť Claire, ale ďaka tomu, že ho Sherry poslúchla, tak nakoniec sa tak nestalo. No, tak pekný zvrat teraz, takže Sherry je unesená, my ju musíme zachrániť, len sa ku nej budeme musieť dostať, takže a to nebude easy, takže máme čo robiť. Takže to, cez tieto dvere sa nedostanete ako za Leona, tieto sú pre Claire zatvorené. Vy sa vlastne dostanete do novej oblasti a to sú tieto dvere a do tej istej, ktorej ste boli za Leona, teda do týchto dverí. Takže toto je kratučka nová pasáž, ktorú sme za Leona nemali. Takže toto je vlastne miestnosť, skadiaľ prišiel ten chlap. Šéf polície, super. A máme tu mapu, super. Máme tu mapu podzemných garáží. Expresný výťah pre šéfa polície. Nepoužíva sa pre bežné, akože pre bežných používateľov není dostupný. Tu potrebujeme kľúč, tento štvoruholníkový. Toto je vlastne celá tá pasáž, tá nová miestnosť, ktorej ste vy neboli za Leona. Pretože vy ste sa s Leonom nestretli s týmto šéfikom polície. Takže vy ste vlastne túto pasáž vôbec nevideli. Tak pomaličky sa nám blíži koniec časového limitu, takže už pomaličky budeme aj končiť pre dnešok. Ešte tu... Aha, počkaj, nemám nabité. OK, som si až teraz šimol. No jasne, liker, super. To ma mohlo napadnúť. Tu musíme podobne ako u Leona obnoviť elektrickú energiu, aby sme si odomkli tieto dvere, ktoré z nás zavedú späť na policajnú stanicu. Tu je tá strelnica, jop. Máme 6 miest v inventári, čo je super. Bla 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 bla. Ďalší box, tak si ho poďme otvoriť. Tu budú tie kľúče od toho auta, že jo? Jo. To hneď aj použijeme. Bla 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 bla. Tu potrebujeme tento istý kľúč, OK. Tu je priamo tá strelnica z druhej strany. Tu bol ten bobblehead, toho som už dávno dal preč. Ďalšie náboje do tohto. A to by malo byť asi všetko v strelnici. Je to tak, takže strelnica vylútená, super. Takže, tam bude ten liker. Už aspoň tu nebudú tí nakazení psi, o tých sa už postaral Leon. Takže liker tam iba tak stojí na tom. Takže, OK, počkaj, teraz potrebujem ten kľúč, kde ho máme, tu ho máme. Aha, takže konečne tá zbraň, ku ktorej môžem dať ten upgrade, paráda. Takže kľúč môžem vyhodiť, takže máme 4 zbranie, super, počkaj, idem sa pozrieť na tú štvrtú zbraň. S laserovým zamierením, super. Tak to poteší. Ale už vlastne tam ďalej nepôjdeme, lebo tam už bude strašne veľa hádanok. Takže to si necháme až na budúce. Takže tu si to ideme všetko uložiť. Ešte si ideme dať tie dva upgrady na túto zbraň, ktorú už sme konečne získali tu, ktorú sme potrebovali. Super. 26 nábojov. Kurva, to je fakt dobre. Tu potrebujem... Počkaj, tu potrebujem vlastne
to potrebujem tie klasické červené náboje, že jo. A vlastne mám tie klasické Gunpoundery, takže teraz sa to už konečne bude hodiť, takže môžem ich skombinovať. Konečne. A môžem si vytvoriť zo pár. Super. Jop. Tie sa dajú použiť aj do tohto kapesného, ale ten je hrozný, totálne hrozný. Takže ten nepotrebujem. Takže máme 4 zbranie, čo je super. No a teraz by sa patrilo trošku poupratať ten inventár, nech to tu nemáme ako gazemblery. A vlastne ešte tu mám raz toto. To skombinujeme, super. Takže trošku, teraz to chvíľku potrvá, teraz to tu chcem naozaj trošku poupratať, nech to tu nevyzerá ako u nejakých nevychovancov, ten inventár aspoň. Takže dve tieto. Kyselinové teraz nepotrebujem, ani tieto teraz nepotrebujem, OK. Takže 4 zbrane, čo je mega husté, takže toto si dáme takto, alebo toto prehodíme aspoň. A potrebujem niečo, aspoň ten first aid si zoberiem so sebou, istota je istota. A asi iné teraz nepotrebujem, OK. Takže všetko máme, dúfam, že aj všetko nabité, čo by bolo nepríjemné, máme nabité, super. Takže poďme si to uložiť, takže ešte jeden saveček, takže 6 saveov za dnešný diel, no. OK. Takže. Takže dámy a páni, to by bolo pre tento dnešný diel z Resident Evil 2 Remake už naozaj všetko. Takže máme za sebou v podstate úvodné 2 hodinky z tohto priebehu za Claire, tohto second runu. Takže už naozaj končíme pomaličky. Takže dámy a páni, pokiaľ sa vám tento dnešný prvý diel z tohto second runu za Claire v Resident Evil 2 Remake páčil, tak určite nezabudnite pod video hodiť like, budem za to veľmi rád. Pokiaľ máte nejaké otázky, či už ohľadne tejto hry, inej série na mojom kanáli, nejaké názory, postrehy, komentáre, kritiku, hodnotenia, pozitíva, negatíva, kľudne píšte dole do komentárov, veľmi rád si to prečítam. A pokiaľ budem mať čas, tak aj veľmi rád na to odpoviem. No a pokiaľ ste na mojom kanáli noví a nemáte ten odber, tak určite nezabudnite pod hociaké moje video kliknúť na to veľmi vzácne tlačítko odoberať. A vedľa neho nezabudnite kliknúť na ten šedý zvonček, ktorý vás upozorní na každé moje nové vydaté video na kanáli. Plus nezabudnite skočiť na môj Facebook, Matúš Šalamón, kde nájdete všetky moje zdieľané videá z YouTube, plus nejaké fotky a videá či už z mojich dovoleniek alebo z mojich oslav. To už je naozaj všetko, dámy a páni, takže my sa tradične, ako ste zvyknutí v tejto sérii, vrátime aj do hlavného menu. Takže poďme späť do menu, takže koľko to hráme? Hodina 43 minút a 32 sekúnd a sme zhruba skoro v polke hry, takže super. Takže zatiaľ to vyzerá veľmi dobre časovo, čo som rád. Tak dúfajme, že to bude čo najlepšie. Takže máme za sebou aj prvý boss fight a vlastne všetko, čo sa dá, takže paráda. Takže poďme späť do menu, takže uložiť sme si uložili, takže super. No a to už je, dámy a páni, naozaj všetko pre dnešný diel, takže pokiaľ sa vám tento dnešný diel z tejto hry zvanej Resident Evil 2 páčil, tak určite nezabudnite like, koment, odber a prípadne skočte na môj Facebook, to som už všetko povedal. Takže opäť sme tu získali nejaké vecičky,
sme si odomkli do bonusového obsahu, takže super, ale to nemusíme riešiť. Tak, dámy a páni, to už je naozaj všetko pre dnešok, lúčim sa s vami, no a pri ďalšom dieli z Resident Evil 2 Remake sa na vás teším presne takto o týždeň, kedy budeme pokračovať v tomto second rane za Claire. No a pri ďalšom videu sa na vás teším opäť zajtra, kedy nás čaká v podstate ako keby zahájenie novej sezóny 19-20 vo FIFA 19, kde nás čaká možno aj prvý ligový zápas, takže uvidíme, ako nám to všetko vyjde. Takže máte sa určite na čo tešiť. To už je ale naozaj všetko, lúčim sa s vami a teším sa na vás opäť zajtra. No a všeobecne do mojich ďalších videí na kanáli sa zatiaľ majte pekne. No a do skorého videnia, priatelia. Zatiaľ sa majte.